je to v podstate ako keby 5 takých oblastí, ktoré treba zvládnuť a ten koncept v podstate zapracovať v takom globálnom ponímaní. Ja tým, že pracujem s modelom učiacej sa organizácie už naozaj pekných pár rokov a funguje to, tam kam chodím, ľudia v tom vidia zmysel, tak ja som si dovolil, alebo doplňam ku tým 5 prvkom ešte 6. prvok, ten si dáme samozrejme na záver. Ono by sa dalo trošičku o to možno aj diskutovať, že to vieme zvládnuť v tých mentálnych modeloch, ale ja ho dávam naozaj na záver ako 6. model. Dobre, čiže začnem osobne. Je to veľmi jednoduché. Po mojich 18 rokoch, tesne po maturite, som si myslel, že už všetko viem. A takým stupňom vývoja asi prešlo viacero ľudí. No a dnes s odstupom tých 30, neviem koľko rokov, už viem, že to bol obrovský omyl. A bola to naozaj taká tá sladká nevedomosť. Neviem, čo neviem. Ako ten tesár z Galilei to už pred 2000 rokmi povedal, že blahoslavený chudobný duchom, a v podstate takto som sa cítil aj ja. No ale dnes ako lektor a coach alebo nie dnes, ale v podstate jednou z mojich hodnôt je hodnota každý deň o milimeter lepšie. Znamená to, že naozaj sa vzdelávať a ono to bez toho tímového učenia, bez tej tímovej podpory v podstate ani nepôjde. Veľmi veľa vecí, ktoré som sa naozaj naučil priamo od tých klientov, s ktorými spolupracujem, ktorých koučujem. Takže poďme sa na to pozrieť, ako teda tú učiacu sa organizáciu uchopiť, ako to nejako zabaliť celé tak, aby nám to fungovalo. Samozrejme, učiaca sa organizácia začína a končí u konateľov a manažmentu tých organizácií, tých spoločností, ale ani zďaleka tam nekončí. Tento postup je naozaj taký evolučne prirodzený a zakladá sa na spôsobe učenia sa od autorít. Čiže niečoho takého, čo nám je úplne jednoducho dané už v tej základnej výbave, tak ako sa učíme od rodičov, tak keď prídeme do toho normálneho prostredia práce, tak sa učíme od tých našich vzorov. No a ten, kto si túto skutočnosť uvedomuje, hlavne z pohľadu tých konateľov a manažmentu, tak si uvedomuje aj to, že je to istá forma konkurenčnej výhody a to je v podstate to, o čom rozprávame. Ďalej ku tomu treba sa nastaviť tak, aby sme sa nezdávali, ale aby sme sa naozaj vzdelávali, lebo zakrpatíme. V podstate už Katarína Veľká vyslovila úžasnú myšlienku, že vedomostný rad ľudí je v podstate ako rast stromu. Buď rastieme a získavame to svetlo, tie vedomosti, to uvedomenie, alebo jednoducho hynieme. No a áno, dá sa povedať, že každá firma je špecifická, ale dajú sa identifikovať základné rozdiely v prístupoch ku vzdelávaniu. My tým, že tu máme zhruba nejakých pár minút času, tak nevieme si povedať všetko a preto ja sa pozriem na dva také extrémy z jednej a druhej strany. A v podstate prvým modelom je firma, kde ani nevedia, že niečo nevedia. A v podstate teraz pondelok, útorok som jednu takú spoločnosť vzdelával a presne do tohto som tam v podstate došiel. No a firma je nastavená tak, aby som to teda popísal aspoň trošku stručne. Firma je nastavená tak, že ľudí pošleme na vzdelávanie, a tam sa tie problémy snáď vyriešia. Problém je ale v tom, že manažment sám nerastie, sám sa nevzdeláva a chce to ako keby suplovať tými externým vzdelávaním. Čo je ešte ďalší problém, tak firma nedáva nejakú podporu tým ľuďom a tým pádom tí ľudia nevedia, o koho sa majú oprieť a keby aj priniesli nejaké inovácie, tak ich nemajú u koho presadiť, pretože ten manažment to nechápe. Čiže stávajú sa takéto veci. No a druhým modelom na opačnej strane tej škály je firma, tam som bol zase v stredu, kde sa vzdeláva hlavne manažment, používa už tie najmodernejšie metódy, napríklad identifikácia štýlov riadenia v zmysle nejakého
situačného leadershipu v zmysle osobnostných silných stránok, dávajú úžasné peniaze na to, aby robili ten screening ľudí a následne to ale nevedia aplikovať do praxe a vedie to, minimálne v tejto firme, vedie to k rozkolu kolektívu. Takže v dnešnej dobe, keď už tu máme tú umelú inteligenciu, tak si treba uvedomiť dôležitú vec, že bez tých lektorov, bez tých koučov, bez nejakého externého vstupu alebo externého pohľadu na tú učiacu sa organizáciu to naozaj nejde. Čiže jednou z tých možností je vzdelávať sa napríklad aj cez spoločnosť VAV. Dnes tu máme umelú inteligenciu, ale jednoducho nám chýba činnosť. Ľudia si vedia vygoogliť, vedia si cez ten chat zadať a vyhľadať tie informácie, ale už to nevedia aplikovať v praxi. Takže skúsme si uvedomiť tú najzákladnejšiu vec, ktorou ja naozaj aj pracujem a začínam a končím všetky moje workshopy, že dneska nie je problém v nevedomosti, ale je problém v nečinnosti. Čiže tých informácií tu je a my ich neaplikujeme do praxe. Také vyhlásenia, mal som asi v stredu alebo štvrtok taký zaujímavý rozhovor s jedným manažérom, ktorého mám v coachingu a on mi povedal: Martin, ľudia sú slabí. A ja hovorím, nie, slabé sú ciele a slabé je to presvedčenie a to poslanie, ktoré by tí ľudia mali mať. Čiže keď to máme takto správne nastavené, tak potom už vieme aj tie zásady dodržiavať. Jednoducho povedané, bez osobnostného prístupu skúsených lektorov to stále nepôjde. Lídri chápu potrebu vzdelávania, to ale všetko riešiť napríklad cez smart technológie. V dnešnej dobe retorika zameraná na to, že štandardizácia, digitalizácia, automatizácia, to sú super slova, super úžasné, jasné, smerujeme všetci ku Industry 6.0, ale tá moderná doba nám prináša tú základnú výzvu vo vzdelávaní a to je v podstate také pomyselné nožnice, ako zvládnuť tú digitalizáciu na jednej strane a informačný transfer osobných skúseností, toho modelu, toho vzoru, o ktorom budeme rozprávať na strane druhej. A čím viacej sa nám tie nožnice otvárajú, tak tým viacej je práve treba ešte ten externý pohľad, aby to celé dával dokopy. My v podstate už vieme, že tie smart technológie nám spôsobujú ešte k tomu aj splošťovanie emocionálnej inteligencie. To znamená, že tá komunikácia je dneska náročnejšia. No a vnímať všetky tie informácie je o to náročnejšie. Hlavne od tých ľudí, ako sa cítia, ako to prejavujú. Preto ten model reziliencie a nejaká psychosomatická inteligencia je tam určite dôležitá. No a teda tá učiaca sa organizácia je miestom, kde dochádza práve k učeniu na úrovni jednotlivcov, určite tímov, tých kolektívov jednotlivých, ale aj celej organizácie. A dá sa povedať, že aj na úrovni komunity, lebo vy si v podstate aj vzdelávate to širšie okolie okolo svojej organizácie. Prvým z tých pilierov učiacej sa organizácie je teda osobné majstrovstvo jednotlivcov. Je v podstate primárnym predpokladom tej učiacej sa organizácie a takým tým duchovným základom. Je to v podstate celoživotné úsilie o rozvoj vlastnej osobnosti, cieľov, snaženia sa. V podstate nič nové sme neobjavili. To celoživotné vzdelávanie tu máme a potrebujeme ho rozvíjať. Čiže život v neustálom učení sa, stať sa niekým, kým sa stať môžeme. Tým majstrom vo svojom odbore. Dneska sa dokonca aj úspech alebo šťastie na tej katedre šťastia na Harvarde definuje ako stav, kedy využívame naše kompetencie, silné stránky k tomu, aby sme sa realizovali v tej roli, do ktorej sme sa dostali. Napríklad, ak si riaditeľ, riaditeľka, tak úspešný si vtedy, keď tam realizuješ tie svoje vízie, hodnoty a samozrejme využívaš k tomu silné stránky. Čiže cez ten osobnostný vzor ako najlepšiu formu inšpirácie a motivácie manažéri vedia ovplyvňovať aj tých ostatných kolegov, svojich spolupracovníkov okolo seba. Ale je to práca krok po kroku, milimeter po milimetri a hlavne práca na sebe. Nesnažme sa meniť niekoho iného, v prvom rade sa snažme meniť samých seba.
to, čo potrebujeme v ľuďoch rozvíjať, samozrejme potrebujeme aj to, hej, ovplyvňovať ich, a ja sa zameriavam na zvedavosť, aby sa pýtali, na kritické myslenie, aby všetko to, čo im poviem, v podstate nebrali ako nejakú dogmu, a hlavne vzťahy. Hej. Pretože keď si vieme vybudovať to citové konto, vieme sa starať o ten vzťah, tak tieto faktory v podstate podporujú tú lásku k činnosti a teda aj k učeniu. Keď ma niečo zaujíma, využívam tam silné stránky, dostávam sa do flow. Hej. Zase výraz, ktorý asi poznáte, ale maďarsko-americký psychológ Mihaj Csikszentmihalyi napísal v podstate celú problematiku, popísal v tej jeho knihe Flow, a vieme, že flow follow focus. Čiže keď sa dostaneš do toho flow, do toho stavu bezmyšlienkovitého konania a dostaneš sa tam len za pomoci tých svojich silných stránok, o ktorých by si mal vedieť, a na základe skúseností, ktoré ti buď niekto odovzdá, alebo ich získaš, tak potom vieš nasledovať aj to, akože dostaneš sa aj do toho sústredenia. Čiže ak by som mohol ku tomuto príklad z praxe, v nemenovanej spoločnosti realizujem ako externý konzultant aj nejaké také coachingové, mentoringové stretnutia. Pre spolupracovníkov je v podstate coaching daný ako nejaká benefitová aktivita. Konateľ tu ide vzorom, on v podstate využíva a poznáma z tých mojich vzdelávaní, kde ja hovorím, že pravidlo u manažerov ja prvý, čiže on prvý využíva tie coachingové služby, ale zase tí ľudia nevidia ešte celkom zmysel od neho, a preto je dôležité to kombinovať. Čiže ten manažer, ktorý ide tým pravidlom ja prvý, ešte nedokáže ovplyvniť tých kolegov úplne, no a teda potom tam nastupuje, práve preto tam nastupujú aj tie externé faktory, ako sú lektory a kouči. No a potom už zase je úlohou tých lektorov a koučov, aby išli takou rýchlosťou a takou úrovňou toho vzdelávania, ako ten človek je ochotný to absorbovať. Niekomu vyhovujú stretnutia a vzdelávania raz za týždeň, niekomu raz za 2 mesiace, v závislosti od toho, do akých situácií sa dostane a aké si uvedomuje. Druhým takým pilierom tej učiacej sa organizácie sú mentálne modely. Už som to povedal, že sem by sme možno mohli zaradiť aj ten model reziliencie, ale ja ho dávam extra, lebo je naozaj tak, treba ho komplexne poňať. Čiže tie mentálne modely predstavujú náš pohľad na svet. Ovplyvňujú spôsob, akým sa vyrovnávame s nejakými skutočnosťami, keď prídeme do tých situácií. Ľudia na základe rôznych názorov a iného vnímania tú situáciu vyhodnocujú rôzne, čo je logické. A keď prídem do organizácií, do spoločnosti, tak mi povedia, že my sme špecifickí. A ja ako samozrejme nejako neprotirečím, ale potom im poviem, že čo myslíte, prečo ste špecifickí, v čom je tá vaša špecifikácia. A potom postupne prídeme ku tomu, že taký ten Paretov prístup 80-20, že tých 80% známych informácií, známych postupov, metodík sa dá aplikovať aj na nich. Čiže keď začneme týmto, tak vieme veľmi veľa vecí naozaj cez tie mentálne modely nastaviť. Ak by som mal len 2 také modely nastaviť pre tú učiacu sa organizáciu, popri tom ja prvý, tak poprvé mať jasne definované firemné hodnoty. A tie zdieľať už od začiatku komunikácie s tým potenciálnym spolupracovníkom. Vieme, že základom evolúcie je výber, čiže preto hovorím, že už od začiatku komunikácie s tým kandidátom na prácu komunikovať tie firemné hodnoty, hodnoty toho oddelenia, ale aj hodnoty toho lídra. Povedať, ja si zakladám napríklad na dodržiavaní času, ja si zakladám na tom. Trošku sa na tých mojich workshopoch na tom smejeme, že tie hodnoty, predstavte si to ako nejaké zlaté vajcia. A ja ku tomu dodám, že nielen zlaté vajce znášať, ale o tom aj kód kodáka. To, že to ty žiješ, že v podstate ideš v zmysle toho osobného majstrovstva, tak tí ľudia si to niekedy neuvedomujú, niekedy si to vyložia
po svojom vytvoria si domnienku a to samozrejme nie je dobré. Hej? Čiže tie definované firemné hodnoty, treba s nimi pracovať. No a druhá taká oblasť, na ktorú by som sa zameral práve pri tých mentálnych modeloch je, aby sme skúsili naše know-how riadiť proaktívne, odvážne a s pozitívnym nastavením mysle. Proaktívne znamená dopredu. Hej. Budeme ešte rozprávať o nejakom konsenzuálnom riadení, konsenzuálnom rozhodovaní. Pozitívne s tým, že naozaj tie situácie sa dajú riešiť. Hej. Možno nie dneska a možno nie z tej úrovni, kde sa stali, ale keď sa nad tým zamyslíme, tak to pôjde. A odvážne znamená v mojom ponímaní to, že keď vidím, že sa niečo deje nekala, hej, tak to pomenujem a samozrejme sa to snažím aj zmeniť. Nie vždycky to ide, ale snažím sa. Ku tým hodnotám a tým mentálnym modelom a tým pomenovaným hodnotám, ktoré som spomínal, tak ďalším faktorom učiacej sa organizácie je zdieľaná vízia. To je v podstate predpokladom k tomu, že sa naozaj uberáte správnym smerom. Hej? Ak by sme mali iba krátkosti definovať, čo je to vízia. Vízia je obraz sveta, ktorý ešte neexistuje, ale ty si mu uveril. Hej? Čiže zase tá zdieľaná vízia by mala byť známa všetkým ľuďom. To netreba napísať niekde na stenu, ale treba to žiť. Hej? Čiže ak sa pýtate seba a so skutočným záujmom aj spolupracovníkov, vážite si ich skúsenosti, ste zameraní na profesnú česť, na nejaký kódex, hej, na česť toho odboru, ja neviem, ste riaditeľ domova dôchodcov, vymýšľam si, hej. Čiže v tej oblasti, kde sa realizuje, tak vízia môže znieť, hej, môžete si ju veľmi krásne naformulovať, akým chceme byť, hej, tým podnikom o 5, 10, 20 rokov. Takým, aby sme vždy mohli povedať, že konáme na zásadách tej remeselnej cti, hej, alebo tej odborovej cti, ak by sme išli napríklad do nejakého, ja neviem, policajného zboru. Hej. Spájame inovácie so zodpovednosťou. Budujeme vzťahy. A samozrejme, takéto okrídlené vety bez ďalšieho kontinuálneho učenia nepôjdu. Takže to treba nielen v tom adaptačnom procese tým ľuďom vysvetľovať, že toto je naša vízia, o ktorú sa opierame, ale permanentne to podporovať. Hej. Čiže pokiaľ je takto krásne nastavená tá vízia, že ideme niekam, máme to svetelko na konci tunela, tak ľudia pochopia, že aha, však my sa potrebujeme učiť, aby sme sa tam dostali, lebo tú mapu ešte nemáme presne zadefinovanú, ako sa tam dostať. Čiže zdieľaná vízia predstavuje vytvorenie spoločnej, takého obrazu o budúcnosti, ale spoločného. Naozaj, že tí ľudia si tam sadnú a spolu si to nakreslia. Ja identifikujem aj to v spoločnostiach, že dneska, pokiaľ máme tie hodnoty, máme tú víziu, tak ani to nám nestačí. Hej, potrebujeme už sa posunúť trošičku ďalej do práce s talentami. Hej. A tie talenty potrebujeme ich riadiť už od začiatku tej komunikácie, lebo keď sa na to nebudeme zameriavať, no tak čo sa stane? No odídu nám tie talenty zo Slovenska. Keď už tu tí ľudia zostanú, chvála Bohu, tak tu máme medzigeneračné odovzdávanie skúseností. Hej. Podľa mňa najlepším modelom zatiaľ je systém duálneho vzdelávania. Ja sám mám na starosti v našej firme, odkiaľ sa teraz prihováram, na starosti tých dualistov. Spolupracujeme s 2 strednými školami, čiže berieme ľudí aj do administratívy, aj do výroby. A keď to uchopíme naozaj pekne od spodu, a my sa to snažíme pekne od spodu uchopiť, tak si dokážeme vychovávať kvalitných spolupracovníkov a teda aj nasledovníkov. Hej. O tom je to líderstvo a pochopenie tej učiacej sa organizácie, že možno tu ja o 5, 10, 20 rokov nebudem, ale chcem, aby tá firma išla ďalej. Hej. Komu to odovzdám? Takže presne o toto nám ide, aby sme si vedeli takýmto spôsobom dopomôcť, vychovať si tých ľudí k tomu, čo vlastne chceme. No a keďže to ponímame od spodu, tak ďalším pilierom, ktorý nám ku tomu dopomôže, je tímové učenie. Čiže okrem toho individuálneho učenia, toho lídra,
je tu tímové učenie a práve napríklad cez to duálne vzdelávanie. Alebo máme druhý model, ktorý v našej spoločnosti uplatňujeme, a to je, že my sa nebránime ani ľuďom, ktorí sú povedzme, že 50, 55 plus a prídu, tak povediať, si to doklepať ku nám do dôchodku, a to sme biznis spoločnosť, hej, na nič sa nehráme, nikoho nedotujeme, proste ten výkon očakávame, ale jednoducho tí ľudia, ktorí to sem prídu, hej, akože s nami do toho dôchodku dotiahnuť, tak sú hneď od začiatku uvedomení a uzrozumení s tým, že budú odovzdávať tie svoje skúsenosti tým svojim ľuďom. Či sa im to páči alebo nie, hej, proste komu sa to nepáči, tak jednoducho ho nepríjmeme. To je jeden z tých predpokladov prijatia do našej spoločnosti. Prax nám poukazuje na to, že najúspešnejšie spoločnosti, hej, na svete sú konsenzuálne riadené. Takže nápady by mali vychádzať z toho kolektívu, z toho tímu. Jednou z takých tých efektívnych metód, tak by som mal poradiť, je design sprint. Hej. Zase nemáme tu toľko času, aby sme popisovali, čo to je, ale viete si to vygoogliť. Ale v podstate na základe tejto metódy identifikujeme skutočnosti, v čom sa potrebujeme posúvať v najbližšom období. Ohodnotíme si to a nastavíme tie ďalšie kroky. Hej. Čiže viem, spravím také tie jednoduché 3 kroky. No a keď chceme to aktívne, teda to tímové učenie v podstate aplikovať, tak ja odporúčam zase také 3 hlavné zručnosti. Prvá je aktívne vnímanie. To znamená, že naozaj sa pýtať so záujmom tých spolupracovníkov, čo potrebujú. Hej. Popri tom sa potrebujem vedieť dobre pýtať. Hej. Čiže dobre sa pýtať znamená, že nie podsúvať svoje názory, ale naozaj nech mi povie slobodne, otvorene, radikálna otvorenosť. Hej. Veľmi dobrá kniha od Kim Scottovej, ktorá toto popisuje, tento model. Odporúčam. No a potom samozrejme pracovať so spätnou väzbou zase v zmysle rastového myslenia. Čo je to rastové myslenie? Zase odporúčam veľmi dobrú knihu od Carol Dweck. Hej, volá sa to Rastové myslenie, čuduj sa svete. Takže toto sú tie princípy, ktoré nám pomôžu, hej, ku otvorenej komunikácii, ku proaktivite. A samozrejme to potrebujeme podporiť aj tou vierou, tým našim nastavením, že sa veci dajú zmeniť a aplikovať do praxe. No a najlepšími príkladmi sú napríklad Baťov podnikateľský prístup, hej, k hospodárskemu rastu. On sa snažil už na najnižšej možnej úrovni riadenia cez nejaké neustále zlepšovania o to, aby tí ľudia, aby im záležalo na tom, čo robia, ako to robia, prečo to robia a koľko z toho im vypadne peniazy. Tento model bol neskôr pretavený do systému Kaizen, to ste tiež asi počuli. Hej. A spoločnosť Toyota dneska celosvetovo aj na základe tohto modelu dokáže podávať 60 000 patentov, hej, na svoje výrobky. A tu si vôbec nepotrebujeme ako niečo nahovárať. Tu sa zase opiera tá Toyota Quality Management System o to, že čo povedal Tomáš Baťa už pred 100 rokmi, že nemusíš byť autorom, ale mal by si byť editorom tých myšlienok. Hej? A tie myšlienky vypočuť, pozbierať a upraviť ich tak, aby vám to pomohlo rásť. Hej? Čiže inovácie sú tímom podporované a nie naopak potláčané, tak ako sme svedkami v niektorých spoločnostiach, kde nie sú zvládnuté také tie základné leadershipové myšlienky, princípy. Manažerov ovláda strach o svoju stoličku, o svoje, hej, nedaj Bože, o to nástupníctvo. Príde nový človek, ktorý niečo trošku vie, tak hneď mu ideme hádzať polená pod nohy, pretože sa bojíme, že by nás mohol prerásť. No ale na opačnej strane, teda na tej strane, kde to funguje, je práve schopnosť týmu komunikovať formou dialógu, hej, interakcia v tíme. Ochota členov navzájom sa počúvať, porozumieť, no a hľadať spoločné riešenie, práve tie konsenzuálne. A tým pádom sa aj spoločne učiť. Hej? Jeden povie to, druhý povie to a cez to uvedomenie sa posúvame ďalej. No a pokiaľ týmy nebudú schopné učiť sa, tie týmy potrebujú
medzi sebou komunikovať a nie sa uzatvárať na tých oddeleniach a vytvárať ten spomínaný komunikačný kvet. No a ako komunikovať? Zase viete, ste vzdelaní ľudia, že máme viacero delení tej komunikácie, a keď by som zobral len delenie na formálnu a neformálnu komunikáciu, tak to citové konto, tie vzťahy medzi spolupracovníkmi vieme budovať lepšie práve cez tú neformálnu komunikáciu. Ale to nie je len o team buildingu, kde si spolupracovníci idú vyhodiť z kopytka, ale v podstate ja tou dlhoročnou praxou s tými ľuďmi, s tvorbou tímov a vedením tímov som zistil, že tá neformálna komunikácia by mala fungovať aj v rámci toho firemného prostredia, nielen v nejakých exteriéroch pri lukostrelbe alebo jazde na motokárach. Otázka teda znie, ako identifikovať počas toho tímového učenia zase aj ľudí s potenciálom rastu. Lebo niektorí chcú rásť, niektorí nechcú rásť, čiže nadriadený by mal vedieť, vyhodnotiť, kto ten potenciál rastu má. A tam to zase nekončí. To tímové učenie nás posúva ešte ďalej, pretože tam sa dostávame, vieme, že v niektorých spoločnostiach narážam na to, že nadriadení nechcú posunúť človeka s tým potenciálom rastu vyššie. Pretože na čo by som to robil? Investoval som do neho energiu a tým pádom by som musel energiu ako venovať do nového človeka. Čiže zase, čo by som tu odporúčal, tak určite mať jasne definované veci, že chceme ten postup a chceme tým ľuďom pomáhať a nie ich brzdiť. A veľmi dobrý model je práve model Google alebo model Netflix. Je to popísané v knihe Pravidlá žiadnych pravidiel, kde v podstate vám dajú priamy návod na to, ako povyšovať ľudí bez toho, aby v tom korporáte, v tej firme, aby ich niekto brzdil. No, aby nám to celé fungovalo, tak potrebujeme k tomu aj systémový prístup. Čiže integruje všetky tie zložky myslenia, vnímania, ten mentoring, práca s talentami, Talent Academy alebo Akadémia majstrov. To poznáme takéto veci. Čiže ten systémový prístup v podstate vyjadruje požiadavku vnímať tú učiacu sa organizáciu ako živý systém. Keď prídem a nastavujem tú organizáciu dneska, tak to ešte neznamená, že to zajtra musí byť ako dogma. Že proste ideme ďalej a to vzdelávanie berme naozaj ako konkurenčnú výhodu. A ďalšia vec, ktorú identifikujem, je, že vzdelávanie, keď mi povie napríklad nejaký manažer ľudských zdrojov, ako konatelia chápem, alebo nejaký ekonomický riaditeľia chápem, ale keď mi povie manažer ľudských zdrojov, že no však ale to vzdelávanie, to sú samé náklady, tak si pomyslím, aha, ty nie si správny človek na správnom mieste, lebo je to jednoznačne investícia, ktorá sa nám vráti. Čiže vzdelávanie brať ako konkurenčnú výhodu. Informácie v dobe umelej inteligencie sú naozaj všade okolo nás. Ale najlepší ľudia, si predstavte, že najlepší ľudia vo svojom odbore, vo svojej roli majú koučov. Pozrite sa na Djokoviča v tenise, pozrite sa na, našu pani prezidentku, tiež tam má poradný výbor, prečo by si to nemohol mať ty. 6. prvkom učiacej sa organizácie je model reziliencie. Čo je to? Je to schopnosť zvládať záťažové situácie. Predstavme si, že v tej práci pracujete a teraz ešte by ste sa mali vzdelávať. Fú, jaká veľká záťaž. Takže z mojich skúseností viem, že tomuto modelu sa naozaj treba venovať a venovať veľmi významne. Najdôležitejší význam tohto praktického konceptu v podstate spočíva vo zvládaní záťaže, v rozpoznaní tej záťaže. Čiže čo si môžem dovoliť v živote, napríklad aj z pohľadu toho učenia. Kedy sa budem učiť? Ľudia si neuvedomujú také jednoduché veci, ako sú nejaká cyklicita mojej práce, a že nastaviť si tú prácu a tak ďalej. Čiže nastavenie tej reziliencie je o tom, aby som v podstate nevyhorel, aby som
postupoval ďalej. Hej. Je to aj spôsob o našej spôsobilosti vedieť vytrvať v tých veciach, aj na projektoch, vo výzvach, aby som sa proste pri prvej prekážke nevzdal, ale hľadal ďalšie nejaké možnosti a videl v tom zmysel, v tom, čo robím. Čiže veľa ľudí si neuvedomuje, ale dôležitú úlohu v našej reziliencii zohráva práve to, čo som už rozprával, tie morálne hodnoty, tie mentálne modely a morálna vyspelosť v týchto kľúčových kompetenciách, hej, tej reziliencie, tam to máme popísané, vzťahy, vytrvalosť, ten energy management, nejaká sebaregulácia, kam pôjdem, kam už nepôjdem, kde sú moje osobné hranice. Hej. Takže zase o reziliencii vieme rozprávať 3 dni. No a na záver by som vám, až môžem, dal také vnuknutie alebo podnet na otázky a dal takých pár typov, ktoré štandardne s nimi pracujem. V podstate pri rozvoji tej učiacej sa organizácie. Rozvíjanie prostredia vzájomnej kooperácie tých spolupracovníkov. Čiže organizácia redukuje nejaké prehnané súťaženie a o individuálne znalosti, či už na úrovni toho manažera, ktorý sa potom správa ako kvet v kvetináči, alebo o nejakú monopolizáciu u vedúceho oddelenia a tak ďalej. Ďalším typom by malo byť nastavenie procesov ako systému. Hej. Čiže prekonávať nejaké krátkodobé reakcie, ale ísť naozaj za tou víziou. A tá vízia nám pomôže prekonávať tie nástrahy a vydávať tú námahu učiť sa. Ďalej vytvoriť kultúru, ktorá podporuje spochybňovanie zabehaných postupov. Čiže zase oprieť sa o to kritické myslenie. To, že sme to robili 23 rokov takto hej, dneska sú tu noví ľudia, nová situácia, umelá inteligencia, máme nové informácie, poďme to zmeniť, ak sa to dá. Hej. Čiže takéto prehodnocovacie procesy, nič nové sme nevymysleli. Ak ste certifikovaní na nejaké ISA, hej, tak ISO vám to priamo predpisuje. A tým pádom zase zvládanie odporu k zmenám u tých ľudí, hej, u tých našich ľudí. Empowerment, asi ste počuli. Čiže posilňovanie právomoci. Lídri by mali veriť, že delegovanie rozhodovania a tímová práca prinesú ten zlepšený výkon v spoločnosti. Motivovať seba, hej, to je tá inšpirácia, čiže vychádza vám to z duše a tým pádom viete motivovať aj spolupracovníkov k tomu neustálemu sa učeniu. A na záver povzbudzovať všetkých spolupracovníkov tej organizácie a možno, že aj okolia k učeniu sa. Hej. Čiže pokiaľ ich nebudeme povzbudzovať, tak zase ten plamienok toho záujmu, toho entuziazmu nám vyhorí. No, trošku som to natiahol asi o nejaké 3 minútky, 4, ale nech sa páči, pokiaľ sú nejaké otázočky, tak počúvam teraz uprenie ja. Dobrý deň, prajem. Ja by som sa rád opýtal, možno na nejakú radu, že ako sa naučiť nejakú tú retoriku, alebo ako sa naučiť komunikovať obecne. Aha, čiže komunikácia, hej, to je tá otázka. No, dobre, čo by som odporúčil? Určite ísť na veľa sa vzdelávať. Hej, zase by sme sa tu mohli zarozprávať veľmi dlho, kde vziať ten čas na to a tak ďalej. Začal by som asi s tým, aby ste sa zamysleli, čo je pre vás najvýhodnejšie z pohľadu príjmania informácií. Hej, len tak veľmi v krátkosti, rýchlo kurz geniality, existuje systém VAK. Čiže ak ste vizuálny typ, veľa čítajte, hej, alebo pozerajte nejaké videá. Ak ste akustik, počúvajte veľa podcastov, možno na to máte čas pri cestovaní a tak ďalej. Ak ste kinestetik, tak pravdepodobne potrebujete viacej chodiť na tie workshopy, hej, že tu je určite cesta ísť na nejaký workshop. A potom dodržiavať také tie základné komunikačné pravidlá, ako je napríklad 4P nenásilnej komunikácie. Hej. Čiže ako dalo by sa o tej komunikácii, robím komunikáciu, milujem komunikáciu, príďte na komunikačný workshop, hej, alebo si potom zavolajme, ale hej, ako komunikovať určite slovná zásoba, vedieť, odkiaľ vezmem tie správne informácie, mať ku tomu teda to kritické myslenie, vedieť to vyhodnotiť, no a pracovať na sebe tým, že budete komunikovať. Viete, ja vám tu môžem popisovať modely o tom, ako sa pláva štýl kraula, hej,
ale pokiaľ neskočíte do vody a niekto vedľa vás nebude stáť a nepovie vám, že počúvaj, toto robíš takto, toto robíš takto. Napríklad vo VAV Akadémii robíme aj kurz lektor, hej, ktorý je akreditovaný a tam práve veľmi veľa ideme ohľadom tej komunikácie. Takže budeme radi, keď vás uvidíme na nejakých kurzoch VAV alebo na nejakých otvorených kurzoch, po prípade uzatvorených kurzoch robíme aj uzatvorené kurzy priamo v tých organizáciách, takže záleží len od toho, čo potrebujete rozvíjať, kde chcete začať. Ak by som mal teda, ak si spomínate tie dve firmy, čo som povedal, jedna posiela ľudí na vzdelávanie, lebo nechce riešiť problémy sama, hej, ten management. Aj to je cesta. Na druhej strane zase je cesta, že sa vzdeláva ten management a nestíha im dobiehať nižšie pozície na organizačnej štruktúre, tak skúsme sa radšej triafať niekde medzi a ja vždycky odporúčam začínať z nejakej strednej úrovne riadenia, pretože tí ľudia majú rovnako blízko hore aj rovnako blízko dole a čiže také prvotné úvodné kroky ku vzdelávaniam, ak ste ešte firma, čo sa tohto týka, tohto vzdelávania, taká nepoboskaná, tak na strednej úrovni riadenia a potom cez cross-funkčnú komunikáciu to rozvíjať ďalej. Čo je to cross-funkčná komunikácia? Hej, čiže napríklad tam bude sedieť aj riaditeľ, aj vedúci oddelenia, ale aj nejaký majstri. Čiže nie len tá istá úroveň riadenia, ale cez tú horizontálne cez tú organizačnú štruktúru. Ja, ak môžem, by som sa predsa opýtala na vaše skúsenosti s využívaním coachingu v organizáciách. Aké sú vaše skúsenosti? No, to je jasné. Ľudia, ktorí, alebo takto, začneme veľmi jednoducho. Manažéri, ktorí vidia tých lektorov, nemusím to byť ja, hej, a môžem to byť ja, ktorí vidia tých lektorov práve na vzdelávania, hej, a že pochopili tú potrebu vzdelávania tej učiacej sa organizácie a tak ďalej, tak ja to samozrejme aj zdôrazňujem na tých vzdelávaniach, že každý z nás ideme svojou rýchlosťou, zo svojej úrovne, hej, vedomostí. Teraz, keby sa postavíme všetci vedľa seba, tak vedomosti v učiacej sa organizácii jedného nebudú učiacej sa organizácie druhého a potom vedomosti v nejakom práve, v nejakej účtovníctve a tak ďalej nie sú na tej istej úrovni. Čiže dať, ako to robím ja, hej, tá učiaca sa organizácia, dať nejakú kocku, taký ten vstup do toho vzdelávania, do toho naštartovania systému, hlavne si dohodnúť tímové dohody, čiže opreté o firemné hodnoty, o nastavenú víziu, ako ideme komunikovať, ako chceme postupovať. A z takejto kocky, z takéhoto štartéru potom robiť aj tie coachingy. No a potom tí ľudia už naozaj idú svojou úrovňou, v podstate zo svojej úrovne a svojou rýchlosťou tak, ako potrebujú. Pretože čo sa stáva vo firme, hej? Jednoznačne sme nehomogénne skupiny, hej? A zase skúsenosť z tohto týždňa na to, aby bolo efektívne vynaložené peniaze, hej? Čiže aby sme využili maximálnu kapacitu aj tej vzdelávacej miestnosti, aj v podstate, hej, ako tej hodnoty za peniaze, v podstate tej faktúrky pre vzdelávaciu spoločnosť, tak tam pošleme čo najviacej ľudí, hej? Napríklad, vymyslím si teraz, robil som vyjednávania, hej, pre jednu obchodnú spoločnosť a poslali tam ľudí s 20-ročnou praxou a poslali tam ľudí, ktorí sú tam 2 mesiace. No tak z logiky veci nastavme si nejakú hodnotu, hej, nejakú kocku toho, ako budeme postupovať a komu sa budem venovať častejšie a viacej z logiky veci tým, ktorí tam nabehli do toho systému, ale môžu to využívať práve na nejaké konzultácie, na nejaký coaching aj tí ľudia, ktorí sú už skúsení a potrebujú už len nejakú jednu vec doťuknúť. Takže ja postupujem týmto spôsobom a v podstate aj tie coachingové zákazky mi vypadávajú práve takto. Že idem najprv, nastavíme si ten spoločný systém, hej, o ktorom som rozprával, a potom už postupujeme kvázi indy. Samozrejme vždycky tam vypadnú aj nejaké ďalšie vzdelávanie na nejakú konkrétnu tému, kde zase dáme kocku
a tie témy potom rozoberáme každému tak, ako potrebuje v tých coachingových sedeniach. Mne zostáva len v podstate poďakovať vám za pozornosť, želám vám krásny víkend, krásne napredovanie, spokojný život. Áno, ja takisto veľmi pekne ďakujem lektorovi Martinovi Zibrinovi a ďakujem všetkým účastníkom za vašu pozornosť. Znovu, ak vás táto prednáška zaujala, ak ste sa trochu nemotivovali na to vzdelávanie, budeme radi, ak sa prihlásite na naše kurzy. Tak ešte raz vám ďakujem a prajem vám všetkým pekný deň. Dovidenia. Dovidenia, do počutia. Pekný deň. Dovidenia.